Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v stredu 15. júna. Udalosti dnes vybral a komentoval Filip Obradovič. Ja som Braňo Bezák. Dnes o proteste proti vláde, proti ktorému sa nedá nič namietať, o ponuke, ktorú Matovič zhodí zo stola a o tom, čo sa deje u Lengvarského. Neodkladajte svoje sny o podnikaní. Vaše raz je teraz. Teraz. Začnite podnikať s podnikateľským účtom od Tatra Banky na rok bez poplatku za vedenie a balíkom benefitov. Viac na slobodunápadom.sk. Tento podcast vám prináša Tatra Banka. Tisíce učiteľov dali v Bratislave najavo, že ich pracovné podmienky nepatria do 21. storočia ani v takej krajine, ako je Slovensko. Protest za vyššie platy organizovaný školskými odbormi bol zrejme najväčšou akciou slovenských učiteľov vôbec a celkom určite najväčší proti vláde, v ktorej sedí niekdajší tribún ulice Igor Matovič. Vláda sa po dvoch rokoch hádok dostala do nepríjemného bodu. Ľudia jej majú dosť, čo ešte zvýrazňujú rekordné ceny a s tým súvisiaca rýchlo klesajúca životná úroveň pracovníkov v školstve a zdravotníctve. Učitelia patria k najhoršie plateným zamestnancom na trhu. Zarábajú často menej, ako je priemerná mzda v hospodárstve. Tabuľkový plat učiteľa na základnej škole sa začína na sume 915 eur hrubom. V škôlkach je to 738 eur. Kuchárky, upratovačky či školníci štartujú pri sume okolo 580 eur, čo je menej ako minimálna mzda. Netreba si ani predstaviť, ako sa im musí žiť v Bratislave. Stačí si prečítať text kolegyne Denisy Kdovinovej o dvoch učiteľkách, ktoré sledujú ceny toaletného papiera, nemôžu si dovoliť ísť s priateľmi von, nosia si domov školské obedy a často im na konci týždňa zostane len 10 eur. Učitelia žiadajú vyše pol roka zvýšenie platov o 10% už od 1. júla. V decembri sa s vládou dohodli na 3%, ale ani tie neboli do začiatku protestu isté, keďže ministerstvo školstva nemalo od ministerstva financií peniaze. Minister školstva Branislav Gréling po rokovaní vlády oznámil, že sa napokon s ministrom financií Igorom Matovičom dohodli a tieto 3% učitelia dostanú navyše. Ale už teraz je jasné, že to nestačí. V čase dvojcifernej inflácie zostanú na tom horšie ako vlani. Na vláde zároveň rokovala aj obnovená koaličná rada. Premiér Eduard Heger hovoril, že zvyšovanie platov v školstve aj v zdravotníctve je pre neho priorita a snaží sa. Aj on rovnako ako Igor Matovič tvrdí, že bez dodatočných zdrojov, teda zvýšenia niektorých daní, to nepôjde. Za hanebné mzdové podmienky v školstve či v zdravotníctve nemôže len táto vláda, o tom bez debaty. Ale spočínanie jej lídrov a ministrov je zjavné, že si niecelkom uvedomujú vážnosť stavu, do ktorého sa oba rezorty dostali. V ideálnom svete by premiér vymenil ministra financií, ktorý je prekážkou vládnutia. Zároveň by Richardovi Sulíkovi vysvetlil, že sa zvýšia niektoré dane, lebo ak si nevšimol, na viacerých frontoch nám kolabuje štát. Toto sa iste, že nestane, ale ak nenajdu kompromis, ľudia im to nezabudnú. Národné onkologické centrum minulý týždeň zatvorilo oddelenie na liečbu prsníkov, lebo im chýbajú sestry a upozornilo tak na dlhodobo neriešený problém s nedostatkom zdravotníkov. Minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský si vypočul návrh odborov a prichádza s ponukou zvýšiť im mzdy v zdravotníctve sestrám o 700 a lekárom o 500 eur mesačne. Takýto nárast platov by štát stál 800 miliónov eur v najbližších 3 rokoch. O tom, čo treba urobiť, nemôže mať pochybnosť nikto, kto má vlastnú skúsenosť so slovenským zdravotníctvom. Ak štát veľmi rýchlo nezvýši platy, nezastaví odchod ľudí z rezortu a doplatíme na to my všetci zlou a ešte horšou zdravotnou starostlivosťou. Ale predstava, že tento návrh prejde v nezmenenej podobe, je z ríše snov. V systéme aktuálne chýba 4500 zdravotníkov. Najväčší problém je už so spomínanými sestrami, ktorých by nemocnice i ambulancie potrebovali približne o 2200 viac, lekárov chýba takmer 1300. Odborníci sa zhodujú, že na to, aby Slovensko dokázalo vyriešiť akutný nedostatok sestier, treba výrazne zvýšiť mzdy, zlepšiť pracovné podmienky aj okresaním množstva nadčasov, ktoré musia odpracovať a pokúsiť sa zlepšiť ich postavenie v spoločnosti, ktorá si ich často neváži. Zvýšiť plat je najľahšie a najrýchlejšie riešenie, aby došlo vôbec k zastaveniu marazmu, ktorého sme svedkami dnes. Ako pripomína analytik Martin Smatana, rozdiel v hrubej mesačnej mzde v nemocnici na Slovensku a v Česku je u zdravotnej sestry takmer 500 eur, pričom v roku 2016 sme na tom boli porovnateľne.
Ministerstvo zdravotníctva doteraz záujem skokovito zvýšiť platy sestrám nekomunikovalo. Minulý týždeň na oznam Národného onkologického centra reagovalo, že stabilizácia personálu je jednou z najvyšších priorít. Na zvýšení platov od budúceho roka sa má ministerstvo a vláda dohodnúť do konca júna. Lengvarský hovorí, že návrh nie je konečný a jeho súčasťou sú aj protiopatrenia, kde nájsť zdroje. Na rade sú teraz rokovania s ministerstvom financií. No a sme doma. Ak minister financií Igor Matovič podmienuje zvýšenie platov pre učiteľov vo výške 180 miliónov eur zvýšením daní z liehu, hazardu či bohatých firiem, čo tak asi urobí pri svojom druhom obľúbencovi Lengvarskom a sume 800 miliónov, hoci aj za 3 roky. Dalo by sa, ale aj bez Igora Matoviča na poste financií by vyššie dane nemohli byť červenou čiarou. Minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský pred dvoma týždňami, ale i týždňom avizoval, že túto stredu 15. júna prinesie na vládu hotový návrh, ktorý nemocnice štát postaví z plánu obnovy. Opäť sa to nestalo, hoci podľa neho je materiál v podstate pripravený. Minister vysvetloval sklz ešte prebiehajúcimi rokovaniami s úradom vlády. Do konca tohto alebo začiatkom budúceho týždňa chce návrh zaslať koaličným partnerom, ktorí ak budú súhlasiť, môžu ho predložiť budúci týždeň na vládu. Niečo podobné hovorí od začiatku marca. Na to, aby sme dostali od Bruselu miliardu eur na investície do budov nemocníc, musela vládna koalícia schváliť reformu nemocníc, tzv. Stratifikáciu. K tomu došlo v polovici decembra minulého roka. Odvtedy prešlo 6 mesiacov a verejnosť stále nepozná, ktoré nemocnice štát chce za európske peniaze postaviť. Ani ktoré nemocnice budú ponovom čo robiť. Slovensko sa zaviazalo, že do 30. júna schváli tzv. Investičný plán pre zdravotníctvo. Jeho súčasťou je aj konkrétny návrh, ktoré nemocnice stíhame postaviť do roku 2026. Práve to je ten materiál, ktorý tu minister Lengvarský od marca opakovane nepredkladá na vládu v rozpore s vlastnými slovami. Technicky mu teda zostávajú 2 týždne. Hoci šanca, že budeme schopní niečo postaviť, sa zo dňa na deň výrazne znižuje. Ako bolo niekoľkokrát povedané, Penta ako súkromná firma stavia bory 7 rokov. Je ťažko predstaviteľné, že by to štát stihol za menej. Premiér Eduard Heger minulú stredu vyhlásil, že minister zdravotníctva zatiaľ nepripravil materiál v dostatočnej kvalite. Teraz verejnosť upokojoval slovami, že na tom veľmi intenzívne pracujú a na základe dát rozhodnú, ktoré nemocnice postavia a prevezmú za to aj politickú zodpovednosť. Šéfka plánu obnovy Lívia Vašáková v stredu po rokovaní vlády povedala, že sa musí pripraviť zoznam kritérií, podľa ktorých sa nakoniec rozhodne. Kolegyňa Veronika Folentová zistila, že koalícia rokuje o dvoch možnostiach, kde postaviť nemocnice. Návrh ministra Lengvarského počíta s nemocnicami na Bratislavských Rásochách, v Martine, v Humennom a Rimavskej Sobote. Druhý návrh, ktorý presadzuje bývalý minister Marek Krajčí, ale aj iní členovia vlády, počíta s výstavbou v Rásochách, ale nie Martina, namiesto ktorého by sa postavili nemocnice v Prešove a Trnave. Výsledok je neistý. Lengvarský bezpochybne si najväčšiu zodpovednosť minimálne nevie alebo nechce jasne vysvetliť, čo sa deje na jeho ministerstve posledné mesiace. Krajčí sa zjavne úspešne pokúša nabúrať autoritu Lengvarského za pomoci Igora Matoviča. A predseda vlády, ktorý iste rozumie, že zlyhanie Lengvarského by bolo zlyhaním jeho vlády, robí čo môže. Od blamáže nás môže zachrániť ešte Európska komisia, s ktorou Slovensko komunikuje o aktualizovaní plánu obnovy. Neodkladajte svoje sny o podnikaní. Vaše raz je teraz. Teraz. Začnite podnikať s podnikateľským účtom od Tatrabanky na rok bez poplatku za vedenie a balíkom benefitov. Viac na slobodunápadom.sk. Tento podcast vám prináša Tatrabanka. A teraz ešte správy jednou vetou. Matovičov balík opatrení pre rodiny by bez finančného krytia zhoršil dlhodobú udržateľnosť verejných financií o 70% HDP, odhaduje rozpočtová rada. V roku 2023 by výdavky verejnej správy vzrástli o 1% HDP s vplyvom na saldo 80%. Šéf Typosu nominant Oľano Marek Kaňka odstupuje z funkcie. Rozlúčkový mail adresoval zamestnancom Typosu. Odstúpiť sa rozhodol potom, ako ho minulý týždeň obvinili v súvislosti s daňovými podvodmi. Tvrdí, že svoje meno očistí a že sa ničoho nedopustil. Len 26% Slovákov dôveruje médiám, je to o 4 percentuálne body menej ako pred rokom. Slováci sa tak v dôvere v médiá prepadli spolu s USA na posledné miesto zo 46 krajín, ktoré boli zahrnuté do medzinárodného prieskumu Reuters Institute.
Hnutie Smerodina si v minulom roku zrejme platilo propagačné články na dezinformačných weboch Hlavné správy a Hlavný denník, píše denník SME. Vyplýva to z výročnej správy strany za rok 2021. Košickej firme Heureka Evolution uhradili Kolárovci 57 600 eur. Firma na čele s Robertom Sobkom stojí za webovou stránkou Hlavné správy. Poslanci za Sme rodina ani za ľudí nebudú hlasovať za odvolanie ministra hospodárstva Richarda Sulíka. Poslanci Oľano podľa šéfa klubu Michala Šipoša oznámia svoj postup tesne pred hlasovaním. O opozičnom návrhu bude parlament rokovať vo štvrtok. Odborári zo štátnych záchraniek v Bratislave a Košiciach vyhlásili v stredu štrajkovú pohotovosť. Odôvodňujú to dlhodobým neriešením problémov v poskytovaní neodkladnej zdravotnej starostlivosti, legislatíve aj absenciou diskusie o plate. Súdna rada sa dôrazne ohradila voči názorom a postojom, ktoré napádajú slovenských sudcov, zosmiešňujú ich alebo znižujú ich profesionálnu integritu. Podľa rady sú takéto vyjadrenia v rozpore s princípmi právneho štátu a zásadne zasahujú do nezávislosti postavenia sudcov a súdov. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Filip Obradovič a na záver posledné slovo odo mňa. Boris Kollár dnes v reakcii na odhalenie denníka SME, že jeho strana platila 10 000 eur dezinformačným médiám Hlavné správy a Hlavný denník, povedal, že sú rovnako dezinformačné ako vaše SME či denník N. Aj by ma to kvôli novinám, kde pracujem, urazilo. Pánovi predsedovi parlamentu však nepripisujem zlý úmysel. Len zníženú rozlišovaciu schopnosť, ktorá sa v jeho prípade z času na čas prejaví. Napríklad, keď kedysi nevedel rozlíšiť, kto z jeho obchodných partnerov je mafián, či koľko rokov má dievča, ktorému robil cez internet sexuálne návrhy. Jednoducho, keď máte zníženú rozlišovaciu schopnosť, svoj podvodný vysokoškolský titul považujete za rovnako hodnotný ako tie poctivé. A denník N považujete za rovnako dezinformačný ako Hlavné správy. Do počutia zajtra.